Kubínska hoľa patrila minulý týždeň nielen lyžiarom a snowboardistom, ktorí si tu prišli vychutnať jej krásu, adrenalinovú jazdu, ale aj mladým športovcom, ktorým nechýbala dávka bojovnosti. Svoje schopnosti totiž predvieli na medzinárodných pretekoch. To sú medzinárodné lyžiarske preteky detí, žiakov a predžiakov troch krajín, Slovenska, Poľska a Ukrajiny. Začali sme spoluprácu s družovným mestom Dolného Kubína Truskavcom a toto je výsledok našich dvojročných kontaktov. Preteky v obrovskom slalome na Kubínskej holi prebiehali počas dvoch dní a išlo o prvú etapu. Na štart sa postavilo celkom 51 pretekárov. Okrem športovcov z Ukrajiny a Poľska bojovali o víťaznú priečku aj tri slovenské týmy, a to Eška Kubínska hoľa, ZVL Dolný Kubín a lyžiarsky klub Ružomberok. Trať postavil tréner z nášho klubu, má 28 brán, trvá približne 50 sekúnd. Samozrejme, lepší to urobia za 50 sekúnd, horší za minútu 10. Dobre sa mi šlo, len také, keď to stával náš tréner, tak to je iné, ako keď to stáva iný. Kde boli diery, tak tam ma troška vyhodilo, ale všetko v poriadku. V barani boli v pohode, bolo to postavené v poriadku a dalo sa to, bolo to dobré. V tej istej brane som obekala, stratila, sú tam strašné jamy a celkom som nemala moc času pripraviť sa, ale inak celkom v poriadku. Som spokojná celkom, len nie som prvá, ale nevadí. Trasa bola dobrá. Doktore baby sú ako keby z toho Poľska, tá Pola je taká keby neporaziteľná, alebo Euka, tak ja si myslím, že oni sú veľmi dobré. Treba sa na to pozrieť, že to je prvý ročník, sami sa učíme, učia sa naši partneri, ale myslím si, že budú spokojní, teda robíme všetko preto, aby boli spokojní. Druhá etapa Karpatského pohára sa uskutoční na Ukrajine na prelome januára a februára. Na záverečnú etapu zas športovci vycestujú do Poľska, to v polovici marca. Prípravy na ďalšie kolá sú tak už v plnom prúde. No na to sa už viac pripravujeme, že mávame akedy aj, že mávame dlhšie tréningy ako teraz ráno. Nikdy nie som dosť pripravená, vždy je čo zdokonalovať. Ale ako zatiaľ som sa svojou technikou celkom spokojná, len ešte to trošku zrýchliť a ísť bližšie k bránam. Zástupcovia klubov si na malú chvíľu odskočili z Kubínskej hole a ich kroky viedli na tunajšiu radnicu, kde ich čakalo stretnutie s primátorom ohľadom vzájomnej spolupráce.